Rok Ľudovíta Štúra, vyhlásený pri príležitosti jeho 200. výročia narodenia, vrcholí. A ako sa hovorí, kde niečo končí, iné začína. Tak je to aj v prípade Múzea Ľudovíta Štúra v Modre, ktoré v jubilejnom Štúrovom roku sprístupnilo návštevníkom novú, modernú expozíciu. Jedným z vrcholov jubilejného roka Ľudovíta Štúra bolo otvorenie novej stálej expozície v jeho múzeu v Modre. To v tomto roku oslávilo tiež okrúhle narodeniny, 50 rokov. Naše múzeum bolo založené v roku 1965 a v roku 2006 sme sa presťahovali do súčasných priestorov, do domu tzv. Emresovského, kde Ľudovít Štúr zomrel a kde od roku 1956 sa nachádza pamätná izba Ľudovíta Štúra. V roku 2007 sme pripravili takú dočasnú expozíciu, ktorá bola práve v tomto roku výročia, 200. výročia narodenia Ľudovíta Štúra, obnovená o novú expozíciu, už stálu. Novou je predovšetkým obrazová a textová časť expozície Múzea Ľudovíta Štúra. Nesústreďujeme sa na nejaké detailné stránky o života, častokrát tie, ktoré zaujíma tak veľmi bulvár, ale snažíme sa postihnúť jeho dlhodobý význam, jeho historický význam, jeho tie nadčasové prvky v jeho diele. Ja som ho nazval ako osobou, ktorá bola reformátorom slovenskej spoločnosti a osobou, ktorá sa najvýraznejšie vo svojej dobe, zhruba v polovici 19. storočia, podpísala pod modernizáciu slovenskej spoločnosti. Expozícia okrem toho predstavuje návštevníkom aj dobu, v ktorej Ľudovít Štúr žil, teda polovicu 19. storočia. Môžu sa stretnúť aj so zariadením mešťanských domov, v ktorých sa Ľudovít Štúr pohyboval alebo sám býval. Môžu sa stretnúť s odevami, v ktorých sa vtedy ľudia po uliciach pohybovali. Môžu si tu naštudovať kapitolku o spôsoboch prepravy, cestovaní v tých časoch od kočov až po železnicu, ktorú Ľudovít Štúr veľmi mal rád, rád ju používal a veľmi podporoval budovanie železnice. Sú tu napríklad aj také novum, znázornený model starej triedy spred 150 rokov, ktoré sa budú využívať napríklad ktoré budú využívať lektori pri prezentovaní niektorých problémov, kde sa môžu učiť deti, dajme tomu, o vytváraní spisovného jazyka. A máme tu na ešte aj špeciálnu kapitolku o komunikácii v tých časoch medzi ľuďmi, čiže o tom, ako fungovala pošta, ako sa posielali zásielky, či už listy, po prípade balíky, ako sa cestovalo dostavníkmi a podobne. Táto expozícia už pritom spĺňa nároky modernej doby a komunikácie. Máme tam kiosk, obrazovku s rôznymi hrami pre deti, sú tam pucle, sú tam súťažné kvízy, vedomostné, takže toto určite mladých návštevníkov nášho múzea, ktorí tvoria 80% našej návštevnosti, určite zaujme, takže sa teším, že sme ju obnovili aj v tomto modernom duchu. Okrem toho máme expozíciu ozvučenú, aby tiež sme vytvorili atmosféru, takže v tomto priestore, keďže tu máme klavír, máme takú tichú klavírnu hudbu z tých čias, boli to najmä Beethoven, Chopin, Liszt, Schumann. A v pamätnej izbe Ľudovíta Štúra možno počuť pre zmenu zvuky ulice 19. storočia. Pamätná izba je pritom takisto zrenovovaná, ale interiér ostal zachovaný. Predpokladáme, že to bolo autentické zariadenie, teda v časoch, keď tam Ľudovít Štúr strávil svoje posledné 3 týždne a aj tam zomrel. Návštevníci novej expozície môžu napríklad vidieť aj bronzové odliadky víťazného výtvarného návrhu striebornej zberateľskej mince v hodnote 10 eur, ktorú Národná banka vydala pri príležitosti jubilejného roka Ľudovíta Štúra. Pre Západoslovenskú televíziu Erik Nemec.